Ahojte. Dnes si ukážeme, ako sa dostať do skrytého menu a ako zistiť, ako máte teplotu motora, keďže BMW nemá na ručičkách žiadnu teplotu motora. V prvom rade, čo by som chcel povedať, potrebujete na to vínko. To znamená, že potrebujete vínko, posledné 5 čísla. No a k tomu potrebujeme ešte mať zavreté všetky dvere, pretože inak sa vám nespustí to skryté menu. Takže ak je nejaký problém s dverami, že vám napríklad sa nedajú zatvoriť, tak je to dosť problém, ale u mňa to nehrozí. Čiže úplne v prvom rade by sme mohli začať tým, že tu máme kľúč, ktorý stlačíme dovnútra raz a raz toto, aby sa nám rozsvietili budíky. Ja nemám žiadne chyby, čiže je to super. A tento kolík stlačíme asi cca 8-9 sekúnd. Čiže držíme. A teraz sa nám zobrazili testy. Dostaneme sa na test 19. A dole sa nám zobrazí kód. Takže my spočítame vlastne posledné 5 čísla, to je 2, 4, 7, 3, 3. To znamená, že súčet všetkých je 19. Takže ja budem mať kód 19. Čiže dostaneme sa na 19. menu, kde nám odomkne lock on. A teraz dole ťukáme ďalej na číslo, ktoré je súčet tých 5, čiže 19, 18, 19. Necháme to tak. No. A teraz v tom menu ešte stále ostávame. A tu ak vám takto ide, že 1,05, tak stačí len podržať trošku dlhšie a idete zas. A dostaneme sa na číslo 7, lebo 7 je vlastne číslo, ktoré vám ukazuje teplotu motora. Takže dostaneme sa na 7 a tu máte teplotu motora. 81 stupňov Celzia. A sú tam ešte aj 2 stupne Celzia, to je ako sa mi zdá, že vnútri v aute, vnútorná teplota, že je to OK, takže dúfam, že som niekomu pomohol, je to veľmi ľahké. Niekedy je ťažké sa preklikať, lebo vám tu ukazuje 0,0, ale tam stačí len podržať ten prst a dostanete sa zas na tie celé čísla. Takže sedmička je, zapamätajte si, číslo 7 je teplota motora a ak sa chcete dostať do odomknutého menu, tak je 19. Takže 19, zase opakujem, ak vám naskočí lock off, to znamená, že to je teraz lock on. A kód si naťukáte, hovorím, súčet 5 čísiel z vín čísla. Takže je to úplne ľahké, dúfam, že som tomu pomohol.